Milí diváci, vítame vás pri sledovaní ďalšieho vydania Štiavnického magazínu. Dnes vám ponúkame kompletný zostrihaný záznam zo septembrového mestského zastupiteľstva, ktoré sa konalo v stredu 11. septembra. Vítajte. Vážené kolegyne, kolegovia, vážený pán hlavný kontrolór, vážená pani prednostka, vážení prítomní, dovolte mi, aby som v zmysle zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení v znení neskorších zmien a doplnkov paragrafu 12 odstavca 1 paragrafu 13 odseku 4 a otvorila zasadnutie mestského zastupiteľstva s dňom 11. septembra. Z prezenčnej listiny konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je uznášanie schopné. Prítomných je 10 poslancov, 2 poslanci, pani poslankyňa Gendečová, pán poslanec Makarík sú ospravedlnení. Odporúčam, aby dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva rokovalo podľa programu, ktorého návrh bol zverejnený na úradnej tabuli. Zároveň navrhujem v zmysle rokovacieho poriadku tretej časti bodu 8 odseku 18 určujem hlasovanie na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva spôsobom automatizovaného systému hlasovania. Ďalej navrhujem schváliť návrhovú komisiu v zložení pán poslanec Jan Krátky, predseda komisie, pán poslanec Mikuláš Bál a pán poslanec Lubomír Bara, členovia. Za overovateľov zápisnice z dnešného rokovania určujem poslancov pani poslankyňu Helenku Koťovú a pána poslanca Lukáša Pellegriniho. Zápisnicu z rokovania bude písať pani Jukka Turahniová, zamestnankyňa mesta. Navrhujem, aby mestské zastupiteľstvo poprvé schválilo program rokovania, ten, ktorý bol zverejnený na úradnej tabuli a návrhovú komisiu v zložení tak, ako som predložila. Poprosím vás, zaprezentujte sa a o predloženom návrhu hlasujte. Prítomných 10 za 10 konštatujem, že program dnešného rokovania, ako aj zloženie návrhovej komisie, sme jednohlasne schválili. Poprosím potom predsedu návrhovej komisie o predložení návrhov na usnesenie. Prejdeme k prerokovaniu bodu 2, a to je návrh na finančné krytie spolufinancovania projektu dobudovanie športovej ešte sme jednu procedurálnu. Máme tu nejaký návrh na vypustenie jedného bodu rokovania a nedali ste tu možnosť. Hlasovali sme len o programe, ktorý bol zverejnený. No iné som nemá, tak nech sa páči. Ja by som chcel navrhnúť vypustenie bodu 5b.
Prevod 5B, prevod pozemkov Horná Huta. Áno. Dobre, takže ďakujem pekne, takže budeme hlasovať o vypustení bodu 5B. Duško, aj vy ste chcel... Nie, ja som reagoval na to, že som videl, že... No, a predtým sme sa o tom rozprávali, tak aby jeden z nás dvoch to povedal. Dobre, v poriadku. Takže budeme hlasovať o vypustení bodu 5B. Poprosím vás, zaprezentujte sa následne o predloženom návrhu. Hlasujte. Prítomných 10 za 10, takže tento bod sme schválili, čiže program rokovania ostane bez bodu 5B a tieto body následné sa posunú. Takže pristúpime k prerokovaniu bodu 2, návrh na finančné krytie spolufinancovania projektu dobudovanie športovej infraštruktúry štadión v Banskej Štiavnici. Správu ste obdržali, je vypracovaná, je to správa, ktorá vlastne sumarizuje celú tú prácu týkajúcu sa projektu dobudovania športovej infraštruktúry, kedy 12. apríla 2023 Mestské zastupiteľstvo uznesením číslo 42 schválilo predloženie žiadosti na poskytnutie príspevku z Fondu na podporu športu v rámci výzvy výstavba, rekonštrukcia, modernizácia športovej infraštruktúry. Názov projektu bolo, tak ako som hovorila, dobudovanie športovej infraštruktúry štadión v Banskej Štiavnici. Fond na podporu športu schválil túto žiadosť 15.10. bola podpísaná zmluva o príspevku podpory. Mesto po podaní žiadosti vyhlásilo v zmysle zákona verejné obstarávanie na zhotoviteľa a s víťazom verejného obstarávania bola podpísaná zmluva o dielo, ktoré zhotoviteľ sa zaviazal ukončiť práce v termíne do 30. apríla 2025 v celkovej sume 987,33 € vrátane dodatkov 1 a 2. Fond na podporu športu poskytol mestu 20. októbra 2023 príspevok vo výške 543 810,40 €. Spolufinancovanie predstavov je sumu 443 476,93 € z ktorej po dokončení skolabdovaní a predložení všetkých platných dokladov Fond na podporu športu poskytne mestu finančné prostriedky ešte vo výške 135 952,60 €. Vzhľadom k tomu, že teda boli priaznivé podmienky a bolo možné stavebné práce vykonávať aj počas zimných mesiacov, tak zhotoviteľ stavby nám avizuje, že ukončenie stavby vykoná v októbri tohoto roku. Keďže práce mali byť ukončené až v roku 2025 pri tvorbe rozpočtu, na rok 2024 sa s touto úhradou nepočítalo. Vzhľadom k finančnej situácii miest a obcí mesto nemá voľné finančné prostriedky tohoto roku, ktoré by mohli byť použité na spolufinancovanie a preto sa aj pôvodne počítalo, že keď budeme sa finančne vyrovnávať v zmysle zmluvy so zhotoviteľom, tak
budú kryté buď z rozpočtu, alebo kryté úverom, čo bolo aj v tej zmluve, ktorá bola predmetom, alebo teda v správe, ktorá bola predmetom schvaľovania. Máte tam potom celý rozpis po jednotlivých objektoch, čo teda na tom štadióne sa robilo. Preto z tohto dôvodu sme pripravili túto správu, aby teda sa jasne vedelo, že teda aké je to financovanie, koľko je a čo bolo schválené. Takže nech sa páči, ja otváram rozpravu a chcem ešte toľko povedať. Ak oni to dokončia a má sa to zakonzervovať a čakať rok, tak tam budú vznikať ďalšie škody a stráženia, neviem čo. A to si myslím, že nie je najšťastnejšie riešenie. Ďakujem pekne, poprosím pána poslanca Mičuru. Ďakujem pekne za slovo. Nech sa páči. No, vzniklo tu viacero otázok, na ktoré by som poprosil teda odpoveď, lebo považujem, že ste asi najviac v obraze, čo sa týchto vecí týka. My sme tam mali zmluve, my sme teraz len dostali zmluvu čerstvo o dielo, v ktorej sú platobné podmienky. V zmluve bolo určené, že sa bude fakturovať mesačne na základe výkazov, neviem, v dodatku to bolo zmenené, že sa bude fakturovať dvomi sumami, lebo išla im pravdepodobne záloha 500 000 eur a teraz by sme im mali doplácať. Nie. Do mailu. Áno, oni nám vždy fakturované od začiatku. Vždy je fakturované mesačne. Tak ako sa píše v zmluve. Čiže teraz išla aktuálna, ja neviem, poviem za august. Hej, faktúra. Áno, za august. Dobre. Zmluva hovorí o tom, že najneskôr do apríla. Nie do apríla. Najneskôr do apríla. Áno? Áno? Či nie? Posledný dodatok som ešte nepodpísala vzhľadom k tomu, že čakáme na toto uznesenie. Dobre, dobre, lebo to sú dve diametrálne odlišné, dva diametrálne odlišné termíny, či do alebo najneskôr do. Teraz tu vystáva taká otázka, na ktorú ja presne neviem odpoveď a myslím si, že od toho sú viac niektorí zainteresovaní do tej problematiky. V októbri, hej, by bol termín odovzdania, aby sme im zaplatili. Máme tam nejaké lehoty na preberací protokol, teda na nejaké poľadačné rozhodnutie, máme tam nejaké odstranenie, predpokladám, že tam nejaká drobná závada sa nájde, to bude tiež nejaký týždeň, dva trvať. Pri ideálnom stave sa dostaneme k tomu, že v 10. novembra ten štadión môžeme začať užívať, hej? Ja sa pýtam, aké je od 10. novembra do konca februára, keď predpokladám, že by sme sa mohli dostať do normálnych čias klimatických a bude zima. Že aké je to využitie toho štadióna? Teda štadióna, tejto plochy tréningovej. Ak sme sa bavili o tom, že im máme zaplatiť skôr, tak si myslím, že to budeme teda jednoznačne platiť z úverových peňazí, preto sme požadovali a Ľubo Barák to dvakrát pýtal, že aby sme vedeli, zoberieme si 414 000 úver, zaplatíme a do apríla budeme platiť nejaké úroky. Čiže by sme tam potrebovali nejaké vyčíslenie, neviem, či Ľubo ho dostal alebo nedostal. A toto sú otázky, na ktoré by sme chceli mať odpovede, aby to bolo jasné, aby sme sa vedeli k tomu postaviť, keď sa nás na to občania budú pýtať, že či sme teda, lebo viete, že bude vznikať škoda. Nám nebude vznikať škoda. Ak my neprebereme stavenisko, lebo ho nezaplatíme, tak strážiť ho budú, predpokladám, oni, lebo ak vznikne nejaká škoda, tak my to v apríli budeme preberať len v takom stave, v akom je zmluva dohodnutá, čiže ak tam vznikne škoda, musia ju odstrániť len oni, my ju nemôžeme odstraňovať. Čiže aj to je. A následne, ale to nemá s tým súvisť, ale musím to povedať, že ja stále neviem, kto sa ide starať o štadión, o celý ten areál, čo to ideme financovať, koľko to bude stáť, či na to máme techniku, lebo aj tam vznikli nezrovnalosti, že sa dostali informácie, že bola zaradená do projektu technika, ktorá sa nakoniec nekúpila, lebo údajne, že bola drahá, teda sa nesúťažila. Čiže je tam viacero otázok. Nechcem z tohto povedať, že som proti tomu, ale hľadám riešenie také, aby som si ho videl pred občanmi na 100% zodpovedať, že toto bolo to najlepšie riešenie, čo sme zvolili a začal som z jeho ruku. Ďakujem pekne. Takto, k tým veciam.
Oni fakturujú naozaj po mesiaci, nie to, že na začiatku my sme im dali. Na to, aby my teda sme samozrejme dostali potom ešte poslednú čiastku od fondu, musíme mať zdokladované, skolaudované, zúčtované, všetko to odpošle sa na fond a oni nám potom ešte z tej čiastky uhradia tých 135 tisíc. Hej, tá úhrada potom samozrejme pôjde na plnenie toho, na čo si požičiavame. To je druhá vec. Nie je, to máte pravdu, my nemáme povinnosť, že musíme to prevziať. Ani strážiť to nemáme povinnosť. My máme zmluvu a ja som tú zmluvu ani nepodpísala, keď mi bude toto zastupiteľstvo, tam u mňa leží na stole, pretože ja im môžem povedať, mňa to nezaujíma. Áno, doda to. Mňa to nezaujíma, že vy ste to je pekná vec, že ste to ukončili, ale preberať to budem tak, ako je v zmluve. Hej, to je pravda. Zima, no nevieme, aká bude, ani vie, ani nikto, že či bude sa dať užívať, lebo hej, aj teraz niektorí užívali bežeckú dráhu, je tam tréningová plocha, to by sa možno skôr kolegovia na tú tému vedeli vyjadriť. Samozrejme, my nebudeme, keď to neprebereme, ani strážiť, ani zodpovedať za škody. Hej, lebo zmluva je tak postavená. Je otázkou tu, či to chceme, alebo nechceme. Ak to nechceme, tak nechceme. Je tam zmluva, ktorá je platná, podľa nej budeme postupovať. Ak to chceme, musí sa podpísať ten dodatok a musí sa toho druhého, čo sa Ľuboš týkal, to ja neviem vyrokovať s nimi skôr, kým nebudeme mať vyjadrenie zastupiteľstva. Nebudem s niekým rokovať, že ty mi ešte toto, lebo hej, nás to stojí toľko to úrokov, tak teda ty mi buď hej, toto zaplať, alebo toto mi urob. Lebo je jasné, hej, že za tie peniaze, tie úroky teda pôjdu. Takže je to na rozhodnutí tu. Je možnosť ten štadión prebrať všetko, ako je, buď v skôršom v tom termíne, teda v októbri tohoto roku, s tým, že urobí tieto tri kroky, alebo potom ponechať rok 2025, rok 2025 a teda budeme čakať, budeme mať rozpočet, budeme v rozpočte vidieť, ale aj v tej správe pôvodnej, to, kedy sa to schvaľovalo, tak sa počítalo, pretože už vtedy sa vedelo, že tie dane chodia všeliako a to krytie je v samosprávach veľmi zložité, že teda bude. Je len otázka, ako sa povie tu, keď sa povie áno, tak začneme s nimi rokovať o tej otázke, ktorú ste povedal, že a s tým, keď nie, no tak im oznámime, dodatok nepodpisujeme, hej, my si to preberieme tak, ako hovorí zmluva. No a čo sa týka tej starostlivosti, samozrejme, hej, vytvárali sme tu, alebo schvaľovali ste tu ten sociálny podnik, takže našim cieľom je v rámci toho sociálneho podniku dať človeka, ktorý bude mať na starosti štadión a športoviska, lebo to bez starostlivosti ostať nemôže. Aj techniku. Aj techniku. No a technika, ktorá sa týka toho čistenia, čo ste hovorili, tak hovorila som s Jakubom, pánom inžinierom Melichrčíkom, ten mi hovorí, že poďme sa pozrieť na Duklu Banská Bystrica, že oni majú nejaký mechanizmus, ktorý má nejaké prídavné zariadenie, nejakú kefu, ja teda však sa o to nejako nezaujímam, že a s tým, že samozrejme takéto zariadenie do budúcna treba, lebo treba čistiť tú dráhu, to rozhodnú.
pán poslanec Pellegrini Rupašnica. Ja sa len pekne, ja len na Števka chcem reagovať ohľadom tej využiteľnosti tej plochy. V podstate pre futbal ako taký, či už je to klub na klubovej úrovni, alebo či to je futbal starých pánov, určite má najväčší zmysel práve využívať tú umelú trávu v tom období, keď je špatné počasie alebo je sneh. To je úplne najideálnejšie, pretože tie kluby, aj čo majú veľké umelé plochy, tak práve ich využívajú v zime, kedy sa tá plocha odhrnie. A my napríklad v klube máme tak, že už keď príde to obdobie novembra, október-november, tak ten štadión v podstate ako keby zatvárame a sťahujeme sa do telocviční, ktorý aj tam máme obmedzené podmienky, pretože aj iné športy sa tu vykonávajú, čiže máme s tým problém. Takto by sme mohli od kategórie od 13 rokov kľudne celoročne trénovať v podstate na tej ploche. A dal takisto aj starý pán, že ja som len chcel vysvetliť, že práve v zime má tá umelá tráva najväčší význam. A čo sa týka môžeme ešte vidieť? Čo sa týka tej starostlivosti, tak určite, že tam už sme dlžní vlastne aj tej atletickej dráhe, pretože už tu máme koľko rok, alebo aj viac a ešte sme v podstate sa o ňu nejako nestarali, čiže toto je určite dobrý podnet, ktorý sa budeme sa my musieť ním zaoberať. Ďakujem pekne. Ďakujem, pán poslanec Bára, nech sa páči. Toto, čo povedal kolega, je jedna pravda. Druhá pravda je taká, že ja som žiadal takú vec, neviem, či sa nerozumieme, nechápeme, potom by sme predlišili kaďaký. Lebo my keď zoberieme kontokorent a vyplatíme v ďalšom bode, tak možno nám to robí za tých 6-7 mesiacov o úrok z tej sumy 18 tisíc. 18, 15, 16 tisíc, alebo menej, alebo 15. Neviem. Hej, len to tu malo byť. Ale nemáme to. Ja to nevidím nikde, že koľko to bude stáť za 7 mesiacov. Keď za 7 mesiacov nie, tam za 12 mesiacov. No, za 12 mesiacov to koľko bude? Alebo neviem, asi som to prehliadol v tom bude. Za 12 mesiacov to príklad na 500 tisíc, ja som tu automobilovala. 39 900, ale to je len orientačná. No, čiže keď to 39 delené 15. 12 krát skôr, tak to vychádza 15 tisíc, 17. Čiže tu ide o to, my dáme skôr, áno, to čo hovorí Lukáš, jedna etapa tej výstavby, kde je štadión, ktorý nám treba. Druhá etapa ešte je taká, že neviem, či kedy rátame, lebo keď som bol, není spravená fotovoltaika ešte, kedy sa to dokončilo, lebo tu je písané, vlastne my by sme to mali prebrať celé. Chýba oplotenie, tam som nepozeral ja poriadne, pretože je to tak, ako to je. Predtým som sa viac zaujímal, keď bola dráha, alebo som mal priestor, mal som nejaké poverenie, teraz nemám. Sú tam dva svahy, ktoré asi v rozpočte neboli dané, ktoré úplne špatia všetko to, čo sme spravili, pretože bude problém to udržiavať, čiže musí sa to nejak prispôsobiť tomu, čo sme vytvorili. Ja nie som ani záhradník. Čo sa týka starostlivosti, to je veľmi dôležité. My sme to aj chceli nejak riešiť. Úfali sme sa, že niekto ten štadión možno aj zoberá, nielen štadión športoviska, čiže to, čo sa kolega Mičura spýtal, už by sme mali mať v nejakom stave tak, že keď to prebereme, kto sa o to ide starať a možno ten nový rok, už by sme mali fungovať, že niekto sa o tie športoviska ide starať, lebo to je jedna vec, je pekná, že zoberieme si ihrisko, ale v zime aj to ihrisko treba odhrnúť, treba ho vyfrézovať, treba, kde ten sneh pôjde, ak to má slúžiť, lebo všetky ihriska, ktoré sme spravili aj na základných školách, neslúžia tomu, lebo ihrisko s umelou trávou by malo byť náhrada na to, že deti chodia športovať v zime. Lebo keď praží, tak deti majú kde sa hrať na iných terénoch. Tie ihriská boli, keď je, poprosím dve minúty, robili sa kvôli tomu, keď sú zlé poveternostné podmienky, keď prší, keď je sneh, čiže len keď pôjdete pozrieť, tak možno na jedinej ploche a potom trošku na Drieňovej sa odhrňalo raz za čas a
na základnej škole Dolnej, ktorá je naša, tam sa robila ľadová plocha. Ale tie ihriska, keď sú v našom pôsobnosti by boli, tak my by sme ich mali od snehu odhrnúť a oni tie vlasy, ktoré sú tam, slúžia, vy si zoberete tarfy a vy celú zimu môžete hrať v teplákoch vonku. Nehovorím, keď je minus 15. Ale na toto slúžilo, že je to kvôli tomu, aj na jeseň, alebo keď prší, že vy tie ostatné plochy chránite. Čiže tu sa vynára mnoho otázok a ja ju kladiem to, čo povedal kolega, budem sa opakovať, ja som za toto zobrať, ale otázka je, že nás to bude stáť 16 tisíc, či firma je ochotná nás 16 tisíc vrátiť, že dopredu zostane zaplatené. A či my sme nachystaní, keď v októbri prestrihneme pásku, sa o tieto objekty starať. Či není lepšie to možno oželieť, nachystať sa a prebrať to možno v januári alebo vo februári, keď budeme vedieť, čo s tým, lebo my to zobereme, prídeme o 16 tisíc peňazí a budeme mať problém, kto sa o to v zime ide ešte starať. Aj keď Lukáš má pravdu, všetky tie deti na jeseň, ktorých je dosť, by mali kde reálne trénovať. A tu je dilema, ty si povedala, že nemôže skôr vyjednávať, no vyjednávať sa dá, lebo im to týmto chlapom povieme. Páni, my keď vám skôr zaplatíme, toto mesto to stojí 17 tisíc, viete nám to spätne za záber verejného priestranstva vrátiť, lebo toto my nechceme od nich navyše, lebo my to za nich zaplatíme, že sme vyhoveli skôr. Síce budeme to užívať, lebo on keď si to zráta, tak to stavenisko naozaj bude musieť monitorovať, strážiť. To je plno takých otázok, ktoré sú, že je to ťažko. Či to bude dokončené? Fotovoltaika tam nebola ešte teraz. Všetko. Dobre, ďakujem. S Patrickou na pána Braheka. Ja by som to tak trošku ešte toho Holuba chcel doplniť, aby to bolo také, že jednoznačnejšie. Ja si myslím, že pani primátorka úplne rozumie tomu, že čo vlastne tým chceš povedať. Neviem, či to správny výraz, že vrátenie. Ale určite, že si musíme uvedomiť to, že ak teda platíme niekomu skôr a bereme si na to úver, tak nejaké náklady sú s tým spojené, nie len úroky, ale iné náklady, však samotný chod úradu niečo stojí a musí zarobiť nejaká agenda. A teraz musím povedať, že nás trošku dobieha zase, by som povedal, že taká malá predvídavosť, ktorá tu chýbala v tomto projekte, že Lukáš povedal, aj ty si povedal, že budú deti trénovať, hej? Aj v zime. Veľmi dobre, super. Ja som není v obraze týchto veci, absolútne ďakujem pekne, že to tak je. Ale veď my tú techniku nemáme. Ideme teraz sa zamýšľať nad tým, že ideme sa pozerať niekde na techniku. Veď my sme mali mať techniku zazmluvnenú, mali sme mať už proste to zabezpečené, lebo však nepozeráte to, tie správy, že aké sú extrémne počasia, no tak ak chceme zabezpečiť hladký chod tohto celého, tak ja si myslím, že technika mala byť zabezpečená, mali sme mať už o tom vedieť, či je vhodná. A takisto asi nás dobehne ten sociálny podnik. Ďakujem pekne. To sú dve rozdielne, možno ja neviem, som neštudovala tú techniku, ale tam oni hovoria o odhrňaní, na to techniku my máme. Hej, to my vieme cez toho malého toho vozidla, ktoré majú technické služby, bez toho, že by trávnik oni istý môžu. A to zamyslelo, ja som to tak pochopila, že na atletickú dráhu. Pán poslanec Báči, nech sa páči. Ďakujem pekne, ja som konzultoval tú sumu, zhruba za pol roka 8550, za rok to vychádza 17 tisíc, polovica z toho som to vypočítal. To je jednoduchý výpočet, takže aby sme boli v reáli, za mesiac je to potom 1425 eur. To je reálna suma. To je všetko. Dobre, ďakujem. Pán poslanec Barák, ale vidím, ty nemôžeš fakticko. Môžeš, Lubko, ty aj sa napríklad.
pán poslanec Zernek, nech sa páči. To ste mohli nechať, lebo to nemôže reagovať potom. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som skôr k tomu povedal len krátko, že po Slovensku máme veľa nedostávaných stavieb, kde sa mesta trápia, že im firmy z toho odídu a nedostávajú to z akýchkoľvek dôvodov. Tu máme opačný problém, že firma to spravila možno skorej, ako to mala, a mohli by sme byť teda radi, že to prevezmeme, zaplatíme a budeme to užívať. To, že samozrejme to, čo Ľubko hovorí, že nejaké peniaze nás to bude stáť, navyše, lebo platíme skorej, ale však my sme to aj skorej sme radi, že vlastne deti tam môžu skôr behať a myslím, že to využite, aj Lukáš Pellegrini povedal, že určite sa nájde aj v zime. Čo sa týka techniky, máme pozrieť tú techniku, sociálny podnik akože je v podstate pred ukončením, teda pred založením alebo teda pred zdárnym začiatkom a následne na to navezujú aj projekty, ktoré má sociálny podnik a ktoré môže žiadať vlastne práve z fondov, ktoré sú určené pre sociálny podnik, ale kým my nemáme vlastne to komplet uzavreté, ale našťastie nie sú ešte tie projekty vypísané a povedalo sa teraz až v októbri, že by to malo byť a to verím, že stihneme a samozrejme techniku máme predtým ako keby predpripravenú, aj čo sa týka údržby ako mestských verejných priestorov, ale aj údržby štadióna vlastne. Takže asi všetko, čo som k tomu chcel spraviť. Ja som určite za to, aby sme to zaplatili, prevzali. Môžeme byť fakt vďační firme, že to skôr ukončila, alebo niekde sa boja, že väčšinou firmy skôr neukončujú. Skôr je problém, že sa to naťahuje a dokonca sa to niekde nedokončí. A to, tomu sme sa tu nás zdárne vyhli úspešne, že je to dokončené, pekne spravené. Samozrejme to, čo Ľubko hovorí, že tam môže byť, lebo sme videli, že toto bola špatná plocha, už je pekná. Teraz zase vidíš svah, jasne. Keď dáme ďalšie peniaze, ale ak sa pamätáš, tak tu bol boj ešte aj na začiatku, keď sme robili atletickú drahu a celé, že niektorí kolegovia boli vlastne proti tomu, že aby sme nespravili. Dneska by bol ten špatný štadión, keby sme sa v tej dali zlomiť, bol by možno taký štadión, ako bol vtedy. Hej, dneska tam máme peknú atletickú dráhu, hádali sme sa o nejaké vodné priekope, všetko dneska nám to príde možno už až smiešne, že ako to vtedy bolo. A samozrejme, ty vidíš, že ty sa postavíš zase na peknú plochu a vidíš do diaľky. A to je dobré vlastne, keď to budeš ešte sa spojiť s Lukášom a možno budeme pokračovať ďalšom. Akože to nehovorím, že nie ani zo srandy, že naozaj tam vidno, že tie deti tam behajú a keď tam idete, tak či sa podarilo fotbalovému zväzu naštartovať a že malé deti tam behajú aj starší, aj atlétom. Robo Petro z partiov, akože keď si to predstavíte pred pár rokmi, ako tu bol atletický, kým sme nevybudovali nejakú dráhu krásnu, aj to tie deti motivuje, že je to pekné prostredie. A samozrejme, Ľubko, máš pravdu, treba ďalej to rozvíjať, aj čo sa týka šatní, zázemia, sociálneho a všetko. Takže ďakujem pekne, uplynul mi čas. Ďakujem pekne. Faktickou pán poslanec Barák, nech sa páči. No, aby to nevyznelo, že my nechceme aj Števo, že my to chceme. My to chceme, ale teraz tu niekto vyrátal tú sumu konkrétnu, čo nás to bude to, že bereme skôr a deti budú skôr hrať, tak to je tá suma, že o to skôr budeme, nás to stojí. Ja som len na margo toho. Čo sa týka zariadenia, ktoré tu je, bol som, keď sa vyberal súťažiaci a ten predseda, ktorý tam bol, my sme nevybrali, totiž to súťaž sa vyhrala na jeden stroj, ale my sme to stopli, lebo bol tam traktor za 30 000, ktorý sa nám zdal aj tomu predsedovi, aj mne, že pri dnešných cenách ten traktor je úplne niekde inde s jedným náradím, tak my sme to stopli a povedalo sa, že tých 30 000 sa bude dať potom vysúťažiť. Čiže keď podmienky viete, čiže my reálne niekde 30 000 sme mali mať na tie stroje, lebo 30 000 bolo v tom projekte vysúťažených a pán predseda, ktorý bol, nechcem trepať od Žiliny, sa na to pozrel so mnou a my sme to dvaja povedali, on povedal, že sa to dá, ten stroj sme so súťaží, ktorá bola vysúťažená. Nesúťažili ste ho. Bol vysúťažený a sme ho stopli. To nechápem, ako ste mali stopnúť. Nie, nesúťažili ste ho. On povedal, že sa môže stopnúť, aj keď bol vysúťažený, že v podmienkach bolo, že ten, kto to vyhlazuje, vieš, o čo ide. A tam tie peniaze mali niekde byť? Na tie stroje. A však oni neboli tie peniaze v rozpočte, že by boli ostali. No, dobre, pán po-
poslanie. Ale sme s tým nerátali. Ďakujem za podnežila sa súťaž. Presne. Takže nehovorme, že tam boli, neboli tam na konci, keď sa súťažil len iný sport. Ešte rozprávaj, chlapci. Robme to. Nemáš či máš slovo. Miky, prosím vás, rešpektujte, že by bylo rokovací poriadok. Fakticko. Ty si chcel prepáč, fakticko. Na prepáč. Peťo, prosím ťa. Tie priekope za 60 000, neviem, či sa budeme vrácať. Mňa by zaujímalo, koľkokrát bola využitá za tie peniaze, to bola parádna investícia, to je jedna. Druhá vec je, máme adekvátne právo sa pýtať na to, ako bude kompenzovaná investícia navyše, ako sa budeme o tú celú investíciu starať. A chceme, aby to tak aj bolo. Pretože sme tam nasypali také 100 000 a nikto sa o to nebude starať a bude si to žiť nejaký svoj život, nedaj Bože, tam budú vandali, nebude to zabezpečené, alebo to budeme sa o to starať technikou, ktorá to zničí, tak to si my nemôžeme dovoliť, pretože žijeme v samosprávach. Také časy, kedy peniaze navyše nemáme. A je úplne legitímna otázka, keď povieme, že keď sme tam nasypali také love, tak chceme vedieť, ako sa o to budeme starať. Aký to bude robiť stroj, kde na to zoberieme peniaze, či budeme mať človeka cez úrad práce, kde bude zamestnaný, či to bude cez sociálny podnik, ktorý nás nemáme ešte, lebo to dlho trvá, či to budú technické služby alebo cokoľvek iné. To sú legitímne otázky. My bránime peniaze daňových poplatníkov, tak ako to robíte vy. Ale spoločne ich investujeme a chceme na to odpovedať. Ďakujem. A to sú legitímne otázky, Miky. Samozrejme, že vieme riešiť pracovníka tromi spôsobmi. Veď tak nebude dovtedy štatút sociálneho podniku, tak my vieme pracovníka riešiť aj cez technické služby. Vieme ho riešiť aj priamo cez úrad, hej, spraví sa zmluva, bude tam. V rozpočte mesta sa musí vyčleniť čiastka, hej, ktorý bude, veď ten majetok stál veľa peňazí a chceme. To, čo sa týka techniky, veď tam sú kopec možností, ale je to presne ako sme s Dušanom povedali, tie peniaze nie sú, lebo oni sa potom zalio, to sa to ponížilo, čiže oni nie sú, ale veď nič nebráni. Ak treba špeciálny stroj, tak musí sa ten špeciálny stroj vybrať, toto je ten dobrý stroj a teda buď sa objedná, alebo teda je schopná tá technika. Aj teraz sme dávali žiadosť na environmentálny fond pre technické služby a dá sa na to asi aj prídavné zariadenie. Proste pôjde Jakub na Duklu a pozrie sa, aký stroj tam majú. A potom si treba povedať, či to má byť stroj len na čistenie tej dráhy, lebo však to je asi rozdiel, alebo stroj, ktorý má aj dáku radlicu, hej, a ide preorávať tú plochu. Duško, nech sa páči, pán poslanec. Je to rovnáčko. Áno, tým, že som si nevšimol, že Miky je s faktickou, veľmi veľa povedala za mňa, lebo jednoznačne jediná odpoveď, ak nás to má stať 8 500, ktoré vieme dať do cesty, do ihriska, kdekoľvek inde, zmysluplne, alebo na nákup traktora, tak musíme mať na to odpoveď. Tu odpoveď nemáme, to isté, čo vy hovoríte. Ak tam má byť človek, dostávame sa tak k tomu, kým ho vybereme, kým bude stroj, kým bude neviem čo, tak bohužiaľ negujem to, čo povedal Luky, aj s Ľubom, že síce to potrebujú tie deti, ale máme tu ten priestor na to, aby sme to zohnali a pripravili sa na to. Lebo zjavne na to pripravení nie sme. Čiže dostávame takú negatívnu odpoveď na to, čo sme boli natešení, že dobre, zoberme to. Však keď to spravili, počasie im prijalo, ale teraz sa dostávame k tomu bodu B, že sme sklzení s tou prípravou ostatnou. Akože všetko sa dá, keď sa chce aj pripraviť toho človeka alebo nejakého tam zazmluvniť, alebo toho, ktorý má správu štadióna a rozšíriť a dať rozpočtové opatrenie a povenovať sa tomu. Takže sme medzi takými mlynskými kolesami. Aj chceme, aj nechceme, alebo máme obavu z toho, prečo máme doplatiť 8,5. To je moja otázka tiež. 8,5 do straty, no proste nejdem do straty. Ja chcem mať garanciu, že to bude mať vykryté. Oni sú šťastní, že to dielo budú mať odozdané, my ho budeme užívať, ale 8 500 niekto musí zaplatiť. Nemôžeme takto rozšafne robiť, viete? Duška, ale to my vieme predsa dať aj do toho usnesenia, že lebo nemôžem im tiež hovoriť, tak vy mi dáte tieto peniaze, lebo hej, ale my môžeme dať, zaplatím vtedy skôr, keď nám zhotoviteľ uhradí náklady, ktoré nám vznikli naviac. To sú tie úroky. Hej, a buď nám to zaplatí finančne, alebo vecne. Buď upraví plot, kúpi mechanizmus a
alebo prispieje na mechanizmus, to my do uznesenia vieme dať a vieme mu povedať, tak pokiaľ toto spravíš, tak táto zmluva sa podpíše, hej. Pokiaľ to nespravíš, tak to nie je len, viete, tiež staja nedám na cestu, že niekto povie, že ja niekoho vydieram, to vôbec, to ja takým týmto nepôjdem, lebo hej, s nimi treba rokovať, mesto je ochotné, keď nebude z toho mať mínus na tých úrokov. Presne tak. A tie úroky mať možnosť, buď urobiť tie práce, ktoré tam treba, napríklad plodak tam treba, alebo prispieť na ten mechanizmus, svah, alebo hej, majú mechanizmy, tak chceme práce za tie úroky naviac. A to nám nikto nemôže na to povedať, že hej, nemáme na to nárok, veď ako hej, tiež nebudeme kvôli nemu, my sme zmluvu ani neporušili, ale ani nepodpísali zatiaľ. Takže my to tak ľudne môžeme dať a on nám povie, tak urobím vám svahy, aby sa ním, alebo urobím vám plod, alebo dám vám peniaze. To si myslím, že stačí. No. Dušana, ohľadne tých, to, čo ste povedali, je všetko pravda, ohľadne aj toho stroja, čo sme povedali, čo sa hovorí, že zakúpenie, nie sme na to nachystaní. No samozrejme, možno sme mali byť nachystaní, ale možno sme mali byť nachystaní, lebo sme mysleli, že dokončia to v roku 25. A tým, že nie sú peniaze, tak to kadejako plátame. Aj keď my sme sa už bavili, keď sa atletický štadión, že vytvoríme nejaký mini tím ľudí, ktorí sa budú stavať o športoviska, detské ihriska, komplexne, kde by mali zázemie. Toto budeme musieť urýchlene spraviť. A ja som len povedal o tom stroji na margo toho, že keby my sme s tým predsedom nezastavili tých 30 000, oni sa minú, máme tu jeden stroj, draho vysúťažený, ale možno by nám nebol treba, lebo taký istý traktor máme schovaný, hej, a násady. Čiže aby kolegovia vedeli, že keď tie stroje budú treba, tak keby to bolo dobre vysúťažené, tak tých 30 000 je už tu zahrnutých, ale oni tu nie sú. Čiže ja len upozorňujem na to, že keď sa bude hlasovať o 30 000, tak my by sme ich boli dakedy už aj tak mali, keby ten predseda nebol pri zmysloch a nezastavili by sme to. Tak keby ste to boli v tej súťaži nehali, tak dneska by sme rozhodovali o 30 000 viac. A stroj, nezmyselný stroj zakúpený síce by bol, ale nezmyselný z toho pohľadu toho predsedu a môjho. Dobre, pán poslanec Mikl. Ja by som chcel aj na vás, aj na Ľuba, lebo Ľubo, tak teraz ja tomu nerozumiem. Ty povieš, že nezmyselný stroj, tak kto nastavoval tie súťažné podmienky? Tak ak tam bolo nejaké zadanie, tak potom sme si to objednali u niekoho, kto zadáva nezmyselné podmienky a súťaží nezmyselný stroj, no tak toto nerozumiem. Nemôžem si fakticky, ja si myslím, že pre obidve strany by bolo korektné, pani primátorka, takéto veci do uznesenia nedávať určite, lebo teraz neviem. Vy ste traja za stroj, vy ste za kopačky a vy ste za neviem čo. Ja si myslím, že by bolo asi korektné vás poveriť, hoci myslím si, že to je nezmyselné tiež vás poverovať. A vy ste vyrokovala s nimi o vyriešení tejto situácie, to je všetko. Tak ak vyrokujeme a my sa môžeme stretnúť a aj bez zastupiteľstva si povedať, tak toto ideme dať do nástroja, alebo ja neviem, na plot, alebo na čo. Toto je naša podmienka za týchto podmienok, ak nie, tak preberáme vtedy, keď zmluva ukladá nám povinnosti to preberať. Dobre, ďakujem pekne. Pán poslanec Ernek, fakticko. Ja som sa nevyhodil, ale teda ten stroj nebol nezmyselný, on jedine Ľubko si všimol, že stroj je zmyselný, treba nám ho, aj budeme ho možno musieť kúpiť, ale všimol si cenu a povedal si, že proste za tú cenu si ho možno obstaráme sami, čiže sa to znížila celková cena zákazky. Tak si to ja pamätám, ak som ináč zle si pamätám. Ja si pamätám, koniec. Stroj bol tam traktory, ktorý mal dve nástroje. Ja si myslím, nemá toto zmysel, dalo sa to von, keby sme aj solo stroj kupovali, aj v tom prípade musíme ísť podľa zákona o verejnosti.
verejnom obstaraní a obstarať. Tak treba dať stroj, ktorý má zmysel, hej, ktorý teda bude plniť tú funkciu a nikde nie je povedané, že keď sa ten úver, ak sa schváli, že nemôže sa z toho úveru aj stroj kúpiť, keď sa tu príjme uznesenie. Dobre. Dobre hlasovať. Ďakujem. Chcete? Ešte niekto? Nikto? Tak uzatváram diskusiu. Nie, ja som sa... Vy ste chcete? Ja, nech sa páči. Tak ja, ak dovolíte, aby sme si to teda nejako zhrnuli. V podstate, vyrátali sme si náklady na úver, ktoré nám vychádzajú do toho nového termínu, nejakých 8000 eur, ak som to dobre počul. Čiže tie si pripravíme. 8,5. Ak to teraz prevezmeme skôr, získame čas, že môžeme začať využívať to športovisko cez zimu, čo je výhodné vlastne pre športovcov, futbalistov, hlavne v tom období táto plocha. Ale môže sa nám stať, že z dôvodu nepriaznivého počasia ho nebudeme mať ako udržiavať, ak som to pochopil správne, lebo nemáme na to zariadenie. A tým pádom v podstate sme sa dostali do situácie, že nám je to zbytočné. A dáme 8000 eur dopredu. Bez akejkoľvek dohody s tým zhotoviteľom, ktorý by možno, že nám nejako tieto zvýšené náklady kompenzoval. Tak ja asi by som toto možno presunul na nejaký neskôrší dátum. Za mňa teda. Prvá, ale táto správa, ktorá je tá, hovorí o tom finančnom krytí, čo ideme my kryť, to je. A druhá je potom o tom úvere. Hej, s tým, že my môžeme povedať aj to, že preberieme to až, ja neviem, vo februári, hej, veď my to nebudeme preberať skôr, kým to nebude definitívne hotové. Dobre, pán poslanec. Janko, ak môžem len krátko, to, čo som hovoril, akože firma to riadne čestne spravila, tak ako to je, samozrejme 8000, akože pri zákazke, čo je tu na za 800000, 8000, že im samozrejme skorej zaplatíme, ale to, čo som hovoril, iní sa trápia ďaleko vo väčších peniazoch a problémoch, lebo im to nedokončia. My to máme dokončené, firma sa teší, že vám dávam kľúčiky skôr a ešte napokon im povieme, že nechceme, mne to príde také divné. Skôr sa mesta tešia, že to skôr majú, všetci sa budú tešiť vlastne. Mesta sa podľa mňa tešia, deti sa budú tešiť, že sa to skôr užíva a nie je pravda, že by sme to nemali ako udržiavať. Čak my udržiavame celé mesto, čak máme technické služby s koľkými ľuďmi, akože aby sme si neporadili s jedným štadiónom, to neexistuje. Akože máme tam už teraz človeka, ktorého platíme a samozrejme, či robí, či nerobí, je to tam aj na zodpovednosti, ako Ľubko je tu, Lukáš je tu, takže to není pravda. My si určite poradíme s jedným štadiónom, že či aj so snehom. A takisto však sú tam aj tie deti, však aj deti. Ako my sme niekedy na lyžiackom takisto šlapali akože trať, keď nám prikázali, však Miky si možno pamätá, či nepamätáš si. Nie? Je tak, nepustil nám vlek, aby sme si šlapali, no tak možno to isté spraví aj Lukáš, že nám pomôže. Určite toto není dôvod, aby som to prevzal tak, ako to je, aby sme s tým mali naozaj pokoj. Ďakujem pekne. Určite si poradíme aj technikou, aj ľuďmi, aj so všetkým, že to bude udržiavané. A tým, že to zväčšujeme, je naozaj problém, že aj nejaké tie náklady tam pôjdu. Ale zase tým, že je to aj väčšie, tak zase aj tie deti, aj všetci obyvatelia tohto mesta majú lepšie to využitie. To sme chceli a teraz brzdíme, že to prevezme. Každá jedna vec, ktorá sa vybuduje, či to aj do budúcna budú napríklad mestské kúpele, hej? Každá jedna z tých vecí bude stáť zvýšené finančné prostriedky, lebo aj tie kúpele, keď budú mať funkcii X, Y, hej, aj iné, tak budú stáť samozrejme aj o ten štadión. Ten štadión, hej, aký bol, ja som to minule tu hovorila, bola tam tá bežecká dráha, po ktorej ja keď som chodila na gymnázium, som ešte behala, hej, a bola tam ešte doteraz. Hej, vyžaduje si človeka, my teraz tam na úväzok platíme, no také, samozrejme, že je to málo, tak to bude ten istý človek, len bude mať väčší ten úväzok, alebo teda sa tam vezme ten pracovník ďalší aj cestou tých projektov úradu práce, kým nebude sociálny podnik, do ktorého našim cieľom je dať, hej, aby tie veci boli lacnejšie, dať takú starostlivosť vôbec o športoviská, mesti aj o detské ihriska, lebo
to sú tie veci. Druhá vec je, že budeme rokovať s nimi, aby teda nás toto stojí, tak vy tento rozdiel, o ktorý mesto skôr vám to zaplatí, ako je to zmluva, tak tieto peniaze dáme. A potom sa tu zavoláme, si stretneme a povedzme, čo ideme za tie peniaze, či ideme doložiť a kúpiť techniku, alebo ideme, ja neviem, oplotenie, to, ktoré tam ešte chýba, alebo upraviť tie, tú zelen, tie kopčeky tam vedľa, ktoré sú na boku štadióna. Nech sa páči. Návrh na úsledku. Ešte mám tu jednu. Ja aj nech sa vám páči. Počítaš mi to, prosím. Nevie to. Pardon. Kýdeš robiť urobu. Ja mám doplňujúci návrh v tom uznesení, čo sa týka, ktoré budeme prijímať. Mestské zastupiteľstvo za A berie na vedomie, to ostáva, a za B zmena schvaľuje finančné krytie spolufinancovania projektu dobudovania športovej infraštruktúry štadión Banskej Štiavnici po splnení podmienky zhotoviteľa diela, ktorý dobrovoľne vopred nahradí vzniknutý finančný rozdiel v neprospech objednávateľa pomočka mesta Banská Štiavnica vo výške určenej ako rozdiel vzniknutý z úverov zaťaženia mesta. Dal som za to, že cena a do výšky 9000, keďže my nevieme, ale tam som to citoval. Čiže ja dávam takú podmienku, že áno, ale až po splnení tejto podmienky, keďže nebudeme to naťahovať, odložme to, neodložme, tak som si dovolil takýto pozmeniť. Ďakujem. Dobre, ďakujeme. V tom bežu. Ačko ostávať, berieme na mňa. Do konca apríla. 16 týždňov od dňa, 16 mesiacov od dňa prevzatia. Ale bude jedna a berieme na vedomie zmenu. Tá zmena kedy bude? 30. november, 1. november, 15. november? Tak. Lebo tam není daný dátum, lebo ja preto som povedal, plno veci nie je dokončený. Káčku dopísať iba, že kedy sa má za ten termín. Pripomeniem, nebo až práve to nemá slovo. No vlastne toto uznesenie musí sa spraviť, lebo musí sa dostať do rozpočtu na tento rok. Bo aj úver, keď my ideme platiť, jedno máte príjem a jedno máte výdaj. Hej, tá finančná operácia by sa nemohla realizovať. A dátum to nie je? Dobre, tak doplňujúci návrh. A ideme o ňom hlasovať. Prosím vás, ideme hlasovať o uznesení s tým doplňujúcim návrhom, ktoré dal pán poslanec Kučko. Nemali by sme najprv o doplňujúcom návrhu a potom o uznesení ako celku, ak prejde. O tom ideme len o tom jednom bode, Janko, kde sa doplňa. No o tomto návrhu idem tak hlasovať. Čo tam ten Dušan teda napísal, prečítaš to? Teraz to čítam, ja to už čo ide, veď ja musíš dávať pozor. Hej. Ja som to prečítal ešte raz, bo som nerozumiel. Že nám vykompenzujú tie návrhy. Čítame rok 31.12.24 termín odostania. To vyplatíme, oni nám vykompenzujú. Oni píšu október 2024. Tak si to najpozdejšie. Nemôžem vyplatiť, tak predsa ukončenie stavby je protokolom. Ak sa nepodpíše, tak to bude... Však ak nedajú, tak ani 2024 nemôže ísť zaplatením. Len, ale to nebolo kontraproduktívne. Presne. Len my tie práce im aj tak musíme zaplatiť, ako my ich spravili to, či logista. Peťo, nič nemusíme, nemusíme. Peťo, ja mám dodatok zmluvy nepodpísaný na stole, lebo čakám na uznesenie mestského zastupu. Dobre, vieme, poďme hlasovať. Sa šli tak da hlava otočí, ja si myslím, že to je mu hovorí. Sa budem dívať tamto na dievčence. Predkladám teda mestskému zastupiteľstvu pozmeňujúci návrh pána poslanca Lukačku v znení tak, ako ho prečítal. A síce, že zapracováva sa do bodu B kompenzácia vzniknutých nákladov na vlastne
z dôvodu čerpania kontokorentného úveru, presne tak. Ďakujem. Dobre, sa prezentujte sa v predloženom návrhu hlasu. Za mestské zastupiteľstvo berie na vedomie zmenu termínu dokončenia projektu dobudovanie športovej infraštruktúry štadiónu v Banskej Bystrici, Banskej Štiavnici a za B schvaľuje v zmysle prijatej zmeny. Ďakujem. Profesor Mám. Poprosím vás, zaprezentujte sa následne o predloženom návrhu hlasu. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne a prejdeme na prerokovanie bodu číslo 3 a to je návrh na uzatvorenie zmluvy o úvere. Kde si to musím otvoriť? Materiál ste takisto obdržali. Je to návrh na uzatvorenie zmluvy na nekomitovaný kontokorentný úver pre verejný a neziskový sektor. Vzhľadom k tomu, že teda potrebujeme finančne zaplatiť skôr teda dobudovaný štadión, a počítalo sa s úverom v roku 2025, ako aj navrhujeme projektové dokumentácie, ktoré spracovávame pre to, aby sme mohli podať žiadosti na získanie finančných prostriedkov z programu Slovensko. Tak navrhujeme riešiť túto situáciu kontokorentným úverom mesta. My sme požiadali Všeobecnú úverovú banku, akciovú spoločnosť, Prima banku, Slovenskú akciovú spoločnosť a Slovenskú sporiteľnú akciovú spoločnosť, aby nám dala podmienky, za akých podmienok môžeme takýto úver dostať. Je to oveľa výhodnejšie ako krátkodobý alebo strednodobý nejaký úver. I pre samosprávy je toto najvýhodnejšie financovanie. No a keď sme vyhodnotili tie podmienky, tak najvýhodnejšie, kto nám ponúkol, bol Slovenská sporiteľná akciová spoločnosť, kde teda navrhujeme tú výšku úveru 800 000, účel je na spolufinancovanie investičnej akcie, dobudovanie športovej infraštruktúry, štadión v Banskej Štiavnici, vypracovanie realizačného projektu na rekonštrukciu budovy kultúrneho centra v Banskej Štiavnici a vypracovanie projektovej dokumentácie na celkovú rekonštrukciu amfiteátra a čiastočné dofinancovanie projektovej dokumentácie mestskej kúpele, ktorá je hotová, spracovaná. No, čerpanie úveru bude do 30.9.2023, čiže 10 rokov, s tým, že splatnosť je tých 10 rokov, ako hovorím, úroková sadzba je tak, ako sa tam uvádza,
jednomesačný Euribor plus úroková marža 0,35 pri výške 800 000. Spracovateľský poplatok je 800 eur, to je 0,10% z objemu schváleného úveru. Záväzkovú províziu neuplatňujú. Poplatok za predčasné je to bez poplatku, čiže možné splatiť, a zabezpečenie tam nevyžaduje sa, hej, lebo to je konto, máte tam aj porovnané tie podmienky tých inštitúcií. Dal k tomu stanovisko aj pán hlavný kontrolór, tak ako zákon ukladá podľa rozpočtových pravidiel. Zadlženosť mesta je 4,7, my tam nejaké úvery nemáme, jediný úver, ktorý ešte tam doplácame, a ostatné to je šofer, to sú iné úvery, ktoré sa nevypočítavajú. Suma ročných splátok úverov predstavuje z nášho rozpočtu 3,42%. Takže to je, máte tam potom všetky podmienky, dostávajú rovnaké aj pri vyššom úvere, lebo tu boli také otázky, že keď milión, tak milión, my ale odporúčame tým 800 000. Nech sa páči, otváram rozpravu. Nikto. Uzatváram rozpravu. Ľubko Baragništ. Ale tak on tu nie je, tak som by musel. Chcem sa prihlásiť do rozpravy. No tak. Dobre, nič. Uzatváram rozpravu. Poprosím, Janko, návrh na uznesenie. Ešte jedno, ty si chcel niečo ešte? Či? Tak počkaj, dobre, takže predkladám mestskému zastupiteľstvu návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo za A berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k úveru, za B schvaľuje uzatvorenie zmluvy o nekomitovanom kontokorentnom úvere pre verejný a neziskový sektor so Slovenskou sporiteľňou AS s podmienkami výška úveru 800 000 eur, účel v zmysle nasledovných bodov a textu. Poprosím vás, zaprezentujte sa o predloženom návrhu hlasu. Prítomných 10 za 9 proti, nikto zdržal sa jeden, konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Ďakujem pekne. Prejdeme na bod 4, a to je poskytnutie finančných prostriedkov z rozpočtu mesta na rok 2024 pre futbalový klub Sitnobanská Štiavnica. Viete vlastne, že čo sa tam stalo, že tento rok im dotácia nebola daná vzhľadom tomu, že neboli splnené podmienky všeobecne záväzného nariadenia. V rozpočte mesta, ktorý máme, zostalo ešte na položke pre šport 6700 eur. Teda my navrhujeme dať 6500 pre futbalový klub, teda za účelom zabezpečenia mládežníckych aktivít pre športovú činnosť. Ale navrhujem to uznesenie, ktoré je vpredu, zmeniť takto.
Mestské zastupiteľstvo schváluje poskytnutie finančných prostriedkov vo výške 6500 eur pre futbalový klub Sitnobanská Štiavnica za účelom spolupráce pri zabezpečovaní mládežníckych aktivít pre športové činnosti detí a mládeže formou zmluvy o spolupráci. Dobre, nech sa páči, párem rozprávam. Fakty? Či to, pán poslanec Ernek, nech sa páči, Ďakujem. Ľudko, som ťa predbehol teda. Je tak idú diskutovať, tak ja sa stiahnem teda. Dá sa mi to vyma začínať a už. Stáčte, to a nič. Ideme teda, Janko Krátky, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Ja by som chcel na začiatok povedať, že samozrejme ja súhlasím s týmto materiálom a som za to, aby sme podporovali šport aj kultúru v tomto meste. Ale ja sa chcem opýtať troška niečo iné, pani primátorka. My sme v minulom zastupiteľstve mali na stole to VZN-ko o dotáciách, kde v podstate sme si vykomunikovali, že celý ten účel toho VZN-ka je správny, ale z pohľadu textového znenia sme tam našli nejaké nezrovnalosti a bolo treba to VZN-ko možno v dvoch vetách dopracovať, kde v podstate sa malo vyhodiť to, že vráti žiadateľ tie finančné prostriedky, plus, že mestský úrad môže začať voči nemu správne konanie, dajme tomu podľa osobitného predpisu. Čiže do dneskajšieho zastupiteľstva bolo treba toto VZN-ko upraviť v takejto forme a myslím si, že by sme ho tu odhlasovali asi všetci. Ja neviem, prečo sa zase vyrábalo nové VZN-ko, keď sme mohli tým prvým to ako keby plošne upraviť. Tak toto by som chcel poprosiť vlastne o vysvetlenie, lebo mi to celkom nie je jasné. Ďakujem veľmi pekne. Tak prepáčte, tak uznesenie OK, ale nový materiál v podstate sa mohol ten pôvodný použiť do terajšieho zastupiteľstva. Alebo by sme to nestíhali lehotovo, to chcem vedieť. Lehotovo by sme, ozaj? Lebo hej, vy ho musíte vyvesiť, hej, a to by sme nestihli. Lehotu, akože však my nemáme s tým problém, viete, tu sme si povedali, hej, čo vyhodiť, čo hej, dať s tým, že vlastne my toto nedávame ako klasickú tú dotáciu podľa VZN-ka. Hej, to rozumiem, áno, ja som sa chcel opýtať, že prečo ten predchádzajúci materiál nešiel do tohto zastupiteľstva, čiže by sme to nestihli. Lebo nemohol, on sa musí vyvesiť, rovnako sa musí dať na pripomienkovanie, na verejnosť, pripomienky zosumarizovať a predložiť do zastupiteľstva. 21. sme mali zastupiteľstvo, 15 dní tam, čiže by sa to naozaj muselo urobiť na druhý deň, ale tým, že tam... No len to hovorím, že tam bolo treba urobiť vlastne v dvoch vetách zmenu. Čtvrtok, piatok by sa... Tam vyhodnotenie do komisí, my máme v rokovacom poriadku do komisí. Dobre, ďakujem pekne. Tam by sa to... Nestihlo by sa to jednoducho. No. Ale samozrejme to ešte môže ísť potom. Veď to sa aj, ak chceme, veď tam je, tak sa ono aj musí, veď pôjde nový rok, hej, nové tie, nový rozpočet. Dobre, ďakujem. Pán poslanec, pán Vinič. Ďakujem pekne za slovo. Vyúčtovanie budú musieť tak predložiť, ako to bolo v pôvodnom materiále. Ja, tak je, a tak ako bude termín zmluve, ale my bude ten istý, lebo hej, my potrebujeme zúčtovanie si robiť na konci roka. Aj to stihnete, pán kolega? Mimo si to. Tak, ďakujem. Pán poslanec Bará. A Ernek svieti červený. On to chcel zrušiť. On stiahol prihlásenie, že? Dobre som rozumel. Áno, ale fakticky ide. Chcel, ale už nemal na koho. Ako vedie červený, tak je červený. Ale dole je. Dole je znovu. Faktickou, na Miky. Aj červený, aj druhý pokus. Tak nech sa páči. Ďakujem pekne teda. Mne to príde len, že tá suma je malá. Vidím do toho, že
My sme im to dali, od apríla sa to ťahá. Urobili chybu. Oni ešte z toho mála, čo mali minule, tak zaplatili zmluvnú pokutu, čiže ešte aj z toho mála museli vrátiť, čiže neviem, kto sa obetoval, podľa mňa niekto obetoval, dal svoje peniaze do toho. Robia to s radosťou, robia to so srdcom a nezarábajú. Urobili chybu a to sme si povedali 200 krát, že nemali, mali. Dobre, ale stane sa to. Ale mne to príde 6,5 tisíc na to, čo robia na dopravu tých detí, na všetky tie triedy, čo tam majú, to Lukáš s Lubkom budú vedieť lepšie to podeliť, ale keď si zoberte každý druhý týždeň, že hrajú vonku, potrebujú či autobus, potrebujú niečo na rozhodcov dať, akože potrebujú na dresy a na všetko, 6,5 tisíc. Je to, chceli sme to zaplácať, ale podľa mňa by tam malo byť 15 tisíc minimálne a nič veľa sme im nedali a nehovorím, že nám dali zo svojich peňazí ešte zmluvnú pokutu, ktorú zaplatiť. Robíte niečo s radosťou, dobre, aj s radosťou sa dá pokaziť, ale naozaj, lebo oni tie peniaze si nestrčili do vrecka, keby si strčili do vrecka, ale mali ich, oni si ich minuli na tie naše deti a teraz my sme ich teoreticky trest, alebo už prvý trest majú, že sme nič nedali, teraz im ideme dať 6,5. Dobre, ďakujem. Takto. Mesto, keby sa takto nesprávalo, tak porušuje finančnú disciplínu. Hej, za to niečo hovorí a teda v tej sume, ktorú oni dostali, tak naozaj my sme boli ústretoví, sme postupovali podľa zákona o správnom konaní, začali sme správne konanie, keďže to bola suma pomerne veľká, 1100 eur muselo uspäť. To bola najmenšia daň z toho, čo teda sme vedeli riešiť. My v rozpočte položku vyššiu nemáme. Na športe, na položke šport ostáva 6700 eur, 6500 sme dávali tu. Druhá vec je, naozaj aj toto robíme preto, lebo sami, naozaj, mne záleží na tých deťoch, hej, že ktoré tam oni chodia a sú. Ale druhá vec je, že povinnosť má nielen jedna strana, povinnosť má aj druhá strana. Mne keby sa toto, Peťo, stalo a ja by som toto urobila ministerstvu kultúry alebo ja neviem ktorému, hej, my by sa tu smejali, je to tak, muselo by mesto vrátiť celú dotáciu. A či by bolo hotové, nehotové, všetko by bolo jedno. Nikomu toto mesto nikomu neublížilo, verte mi. Ani ja, ani vy pri tomto stole. A všetko, čo môžeme, tak naozaj vďačne tým ľuďom dáme. Ale mesta a samosprávy sú v takej situácii, že teda ešte zázrak, že hej, my môžeme vôbec dávať, hej, lebo iní už ani na výplaty nemajú niektorí. Takže toto my predkladáme, ja sa nebránim, keď si urobím rešerš v rozpočte, hej, a vyrátam, čo chcú školy, čo chce ten, a potom budem hovoriť o peniazoch, či môžem dať viac, alebo nemôžem z toho rozpočtu, alebo kde vieme v tom rozpočte ubrať a kde dať. Ľuboš, nech sa páči, páči. Zmažte červené, to ruší na to, no. Svetovným značením. Už som to zmazal. Lepšie? No, môžem, hej? Môžeš. No takto, to, čo Miki povedal, je pravda, už je to za nami, chceme odsúhlasiť, chceme. Keď si sa spýtal na kolegu, na mňa sme členovia, tento rok sa to nestane, aj keď ja by som mal byť nad vecou, lebo niekedy sa to stávalo, tak to poviem, tu sa rozhodovalo niekedy aj politicky. A niektorí ľudia, ktorí sedeli oproti mne, poslali sem na mňa NKÚ,
Lebo nie, že som neskoro dal, lebo som sa im nepáčil, lebo som bol z iného spoločenského diania. A ja som bol rád, že to NKU prišlo a bolo to všetko v poriadku. Čiže my s Lukášom dosledujeme, aby to bolo správne, to je vnútorná vec klubu. Samozrejme, to, čo Peter hovorí, nezvrtaj to, že detička, lebo to potom vyznie, že chceme, my nechceme dať detička, chceme všetko, a tu treba povedať pravdu. O tie detičky sa niekto stará a má v tom bordel. A preto ja tu čestne hovorím, ja s Lukášom ten bordel odstránim, aby bordel tento rok nebol. Ale vtedy ste nikto nehovorili, keď tu bolo v kolónke v apríli 0, to som takto s týmto počítačom mocovsky báchal, bolo v komisii, bolo v kolónke rozpočte 0 napísaná. Tu ste schválili 20 000, minulý rok bolo 40, my sme išli o 20 dole, lebo sa tu povedalo, sa to dofinancuje. Všetko iné sa tu dofinancovalo, to ma mrzí, ja to poviem otvorene, pani primátorka. Tu vždycky sa nájde peniaze na niečo iné a budeme hovoriť, nemáme. Čiže my nedávame viac. My dávame len to, čo sme v komisii 6 000 ušetrili, alebo 5. A teraz, keď pridáme to, čo Peter hovoril, tých 9, tak stále sme len na nejakých 30 000, čo tento rok bez nejakej valorizácie, lebo každý plaká v škole, škôlke, v centre voľného času, v sociálnych veciach, keby nám neprišli, pridávame. Pridávali sme teraz na sociálny taxi, keď to vyrátate 10, možno 20%, futbalu sme ubrali 20 000. Keby ste nezdvihli ruku, tak dneska nemáme ani to. Čiže my len tých 10, keď doložíme do tých 15, tak ešte stále toto mesto oproti minulému roku do toho športu dalo 10 000 menej. Takže aby sme aj toto vysvetlili, že či sú niekde peniaze, no tak sa napíše. Hra s číslami, s kolónkami a niekde ubereme, niekde pridáme. Lebo za 6 500 ja budem v klube trvať na to, že nech prídu a nech to položia, lebo za to sa nedá reálne ani cestovať. Lebo ja keď mám len, a ja nie som už nejaký teraz, lebo som vyradený do boku, ale keď to zrátate, tak sa len štartovné a detičky jeden výjazd, to je autobus do takej čaci 600 eur, keď si narátate stravu, nie, lebo dačo dáme spôsobiť. Kto to spôsobil? Keď to niekto spôsobil, to je otázka, to niekto spôsobil, ale tie deti za to nemôžu, lebo naozaj, keď ten, kto to spôsobil, by sme mali teraz povedať, daj tam peniaze, vlož a plať, na to nie to, ale my keď chceme, aby pokračovali v tých súťažiach, ktorí sú a dneska, keď to odhlásime, tak možno, keď narátam pokuty, ktoré by sme dostali a bola by to fiasko, lebo tu sa hrdíme, aj tie deti reálne chodia. Ja by som poprosil a podporil návrh, kde poprosím 2 minúty, kde by sme nešpekulovali, že či je 6,5, lebo 6,5 len vyrovnávame to, čo ostalo v rozpočte, čo sme schválili. A keď pridáme k tomu 8 500, tak vlastne dali sme do tento rok do športu 28 500, a nie 40. Takže len na margo toho, že my nedávame nad 40. My sme nechceli tento rok dať nič. Odsúhlasili sme 20. Keby sme boli vtedy odsúhlasili 40, tak dneska je v rezerve 22 000. Hej, lebo by sme ich nemali ako prerozdeliť, lebo by nesplňali kritérium. Čiže ja len toľko. To, čo Miky povedal aj kolega Dušan, inde to riešia tak a možno toto je taká výstraha, že už tu nemôžeme aj vy, ktorí ste noví alebo tu budete, proste sú veci, ktoré ak majú byť raz do decembra, tak majú byť do decembra, ak majú sa podávať žiadosti do decembra, zúčtovanie do 30. tak má byť, ale naozaj, keď sa, lebo mohol by som ísť na chodbu si sadnúť, hej, a čakať, čo rozhodnete. Nie. Ale nemôžem byť taký, musím byť aj ja nad vecou, si poviem, lebo keď zájdem do histórii, tak tu boli ľudia, ktorí úmyselne ho neodsúhlasili na šport, lebo ste boli z iného spektra. No už nevieš tak. Všetko. Musím to dobre, povedať, lebo tak sa niektorí ľudia aj Janko Krátky, nech sa páči na pána Baráta. Ja len vo všeobecnosti, ja k tomu sa vrátim, čo som povedal, že od minulého zastupiteľstva po blízkejšie 21 dní. Iba to som chcel. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Pán poslanec Ernek. Ďakujem pekne. Ja len dám pozmeňovací návrh na 15 000, lebo to, čo Ľubko povedal, 6,5 im ako je to pekné, aj, a čo? Že napís. Idem sa tam podpísať, tebe. Nie mne. Kto? Štefan dal pozmeňujúci. Na 15? Tak beriem späť poznámku. Dobre, máme.
sa v tom. To sa to bude robiť. Dokážu to držať 35 minút. Je to jedno. Je to jedno. Dobre, ďalej, nič nikto nie. Ďakujem pekne. Ja by som chcel vás len teda informovať o tej situácii aj celkovo, čo tu prebehlo, aj Miki, keď reagoval na mňa, že si dáme na to pozor. V klube jednoducho sme mali dohodu, že o tieto veci sa stará predseda, kde my sme mu chceli s ľubom pomôcť, povedal, že on to všetko vyrieši a že sa nemáme do toho starať. Potom, ako mi volali z mestského úradu, že nie dotácia, som skoro havaroval na diaľnici 15. januára, ani nám teda nedal vedieť. Teraz sám za seba hovorím aj za ľuba, že jednoducho toto sa už nestane a nie, len nám to sa nemôže stávať nikomu, keď sú raz také podmienky. Na druhej strane vás chcem informovať ako člen výboru, ale aj otec, aj zástupca rodičov. Momentálne v klube máme 200 detí a 12 kategórií, ktoré 8 kategórií športuje a chodí na zápasy, na vonkajšie zápasy, na domáce zápasy a jednoducho popri tom nielen popri tej športovej činnosti sme spoločne aj tu s kolegami niektorými organizovali deň detí bez akékoľvek podpory mesta. A poviem tak, že keď k tomuto príde, k tomuto finančnej podpore v tejto výške, tak budeme sa musieť bohužiaľ zaoberať o korekciu, či už súťažiak, alebo aj členskej základni. Takže ja viem, finančná situácia v samosprave je veľmi, veľmi zložitá, ale my nemôžeme ten šport dávať úplne na posledné miesto. Ja vás prosím o podporu toho pozmeňovacieho návrhu, čo dal kolega. Ďakujem pekne. Prepáčte. Miki, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Lukáš, absolútne nikto neuvažuje nad tým, že či to je dôležité, alebo nie. No je to dôležité a viem, že to robíte srdcom. Ide len o to, aby bol v tom poriadok. To není osobná záležitosť voči komukoľvek, kto robí s fotbalom alebo akýmkoľvek športom. Len v tomto musí byť v tom poriadok, pretože nás tu potom trénujete na týchto zastupiteľstvách a je to pre nás aj dostatočne nepríjemné a je to veľmi zlý príklad pre ostatných, ktorí dostávajú dotácie. Nikto nepovedal, že teraz nezodvihneme pracku za to, aby sme to schválili, aj za to, že to bude navýšené. Ale aj ten pozmeňovací návrh musí byť vykonateľný, čiže tam musí byť nejaký zdroj peňazí. Čiže ak sa ten zdroj peňazí nájde a pani primátorka povie, že to vie podpísať to uznesenie, to v tom problém nevidíme. Ale musí to byť vykonateľné. Je to naozaj tak, že tam musíme vidieť priestor, koľko je príjem a výdaj, či je tam vôľa ešte 15 000 a potom musíme volať čo z výdaja vo v tej výške vyhodiť, hej, aby nám zostalo, že teda, lebo to nie je, ja neviem, aké je plnenie teraz na kapitole, že či tam ja môžem zvýšiť ešte o 15 000 príjem napríklad na parkovaní a dať 15 000 do výdaja. Takže ja navrhujem, ak toto chceme, dokončíme rozpravu, robme si chvíľku prestávku, hej, že pôjdeme to pozrieť s Mirkou, či sa to vôbec dá urobiť, lebo to nie je, že bude uznesenie, ono nebude vykonateľné a potom nedostanete ani 6500. No, tak to spravíme. Nie, Helenka, dokončíme tú rozpravu a potom si spravíme z prestávku. Nech sa páči, Lúko. Ja chcem na Lukáša nadviazať, že to, čo povedal, sú tam deti, veci, nesmie sa to opakovať, tu je garancia, čo Miky si mal a čo sa týka ešte raz. Ja by som poprosil aj toto zastupiteľstvo, aj vedenie mesta. Ja som tu pamätník. Už sa tretíkrát stalo, že vždycky sa siahne na šport, že som sa musel tu hádať, aj keď z toho potom vychádzam ako jeden idiot, poviem to nahlas,
Aby som sa tu hádal na začiatku roku, že keď nie sú tu peniaze, tak v kolónke je nula. Nie, že sa navýše, bola nula v kolónke a bola pred 8-10 rokmi nula a mňa to mrzí. Ja viem, že nie sú peniaze, ale potom sa musíme správať tak, že ak vyhadzujeme niečo z rozpočtu, tak primerane percentami vyhadzujeme všade. A v primerane percentami musíme ich šetriť aj všade. Ja za to ruky som zdvíhal vždycky, nula, potom sme to nejak dávali dokopy. Ja sa pamätám, že jednu jeseň som to všetko financoval sám a na jar sme hrozilo neprihlásenie, mali sme základné veci, lebo tu bolo opatrenie vlády na šetrenie a viem, že obce nemajú, ale takto sa to robiť nedá. Aby v takomto meste sme mali menej peňazí pre kluby, ako majú dediny, ktoré majú 800 ľudí. Ja vám tie rozpočty, raz som tu ich nosil, keď som presvedčal takto, nie týchto kolegov. Ale teraz tu nejde o to, o tie peniaze, či viac alebo menej tam dať. Tu ide o to, že oni nesplnili to, čo podľa zákona splniť mali, a to je, že nedodržali termíny opatrení. Tu teraz nejde o to, že dajme tam viac peniazy. To vieme dať, ale musíme si pozrieť, lebo tu to sa nedá schváliť, že len výdaj sa dá väčší a nepovieme, čoho ten výdaj ideme kryť. Hej, tak to si potrebujeme dve položky pozrieť, že kde to vieme zobrať, kde to vieme zvýšiť. Ale tu ide o to, že keď sa tam viac peniazí na šport dá, nikto nie je proti športu a naozaj do športu, my aj do športu peniaze idú, ale musí aj tá druhá strana. Naozaj ja chápem, stane sa ľudia, všetci sme len ľudia, že stanú sa aj omily aj čo, ale nedá sa to, že potom sa to vála na úrad, keď niekto nedodrží to, čo dodržať zo zákona mal. Takže v tom je princíp. Ďakujem pekne. Ja len to, že technicky chcem upozorniť na to, že bolo by dobre si osvojiť návrh pani primátorky, lebo nie je možné takýto návrh schváliť, ako máme materiál, teda s tou podpisom z tej zmluvy. No to tak by to muselo byť, ako treba, som čítal. Treba, aby poslanec niektorý sa z toho zhostil navrhu ten text, ktorý navrhla pani primátorka, musíme sa môžeme vyprávať. Však, to je všetko. To asi nie je problém. Teraz je o tej sume. Len to som chcela povedať, že nie je problém dať, hej, na ten šport daj viac. Lenže my to musíme povedať, z ktorej položky my to dáme. Hej, a keď príde taký návrh sem teraz, a hej, a druhá je, tu sú fyzické peniaze, to nie sú, že ja namahujem na papier, hej, a ja potom tie peniaze nemám. Hej, to sú cashové peniaze. Pán poslanec Ernek. Ďakujem pekne. Ja sa budem možno opakovať, ale pamätám si tu na nie tak dávno, keď tu bol Ľubo, možno poviem zdutý, a nebyť jeho tvrdohlavosti, čo si tu vydobil tamto v tom rohu, tak sme možno športu nechceli vtedy dať nič. A vtedy sme ju znížili celú tú položku a potom jemu zostalo v komisii, že 5000 eur tam, čo ušporil pre fotbalistov, ktorí urobili chybu. To sme už povedali, že chybu urobili, už to možno olutovali a dajú si určite pozor, ale nemôžeme ich trestať za to, že oni sa nám teraz hlásia zo súťaži, však im nepomôže 6,5 tisíc. Oni proste nevedia, ako keď potrebujete 15, tak ako oni už si sponzorské peniaze všetko si už zobrali, ako už nemajú z čoho, akože keď tam majú dlhy, čo sa týka, čo majú povyplácať, tak on to nevie a teraz ide nová súťaž, tak on nám odhlásia. To nebude hanba aj pre zastupiteľstvo, že to nebude naozaj hanba, že máme nový štadión za 1 000 000 eur a my nebudeme tam už ani hrať možno žiadnu súťaž. Tak aj, to tak hrať. No. Idem ďalej pokračovať. Dobre, spravte, ako spravíte. Pán poslanec Mičura. No, kolegyne poslankyne a kolegovia poslanci, myslím si, že okolo tohto sme už narozprávali také množstvo rečí. Vraciame sa stále späť a točíme sa do kruhu. Ja si myslím, že cieľom tohto je vyriešiť tú situáciu a pozrieť sa, zabudnúť hlavne na to, že čo sa stalo. Však sme to vyvodila sa zodpovednosť, už každý o tom vie, už to je vymlátené zo všetkých strán. Úplne zbytočne sa to rozpitváva a potom to upriamuje tú pozornosť, že vlastne aký obrovský problém sa tu rieši a ako to potom tým občanom vysvetľovať, keď sa spýtajú vlastne, že
teda vlastne najprv poviete, že nie, že vytrestať, potom im to idete dávať. No proste moceme sa, moceme a moceme. Nájdeme riešenie. Preto sme prišli, veď to není návrh, ktorý som si dneska ja vyzval z prsta. Ja som sa bavil s futbalistami. Jednoducho je pravda to, že tých 6,5 tisíc eur nerieši situáciu. Ja žiadam navýšenie, nie o 15 tisíc eur, ale na 15 tisíc eur, čiže 8,5 tisíc eur. Keďže tu bolo pred časom povedané, že máme vynikajúci výber z parkovného. A vedeli sme sa pohrať s položkami, aj na teba sa pán hlavný kontrolór dívam, pri minulom zastupiteľstve, ako sme tu posúvali tie peniaze tých technických služieb hore z kolónky, dole 20 tisíc, 30 tisíc hore, ja si myslím, že naša pani primátorka je v tomto zbehla a nájde spôsob na to, ako to dofinancovať, aby sme ten futbal zachránili. Uzavrime to, ak je záujme podporiť, podporte to, dajme si prestávku, keď dostaneme čísla, aby sme to vedeli dať. Môj návrh bol z výberu parkovného. Ďakujem pekne. Spravme si predstavku, ak súhlasíte nejakú juru s tým, že Mirka mi doniesie tie čísla a ja tu spravím s ňou zároveň. Ako chcete, alebo poďme prerokovať ďalší bod a vrátime sa k tomu, ako poviete. Poďme ďalší bod. Poďme kľudne ďalší bod, ja som zároveň. Dobre, súhlasíte, že vrátime sa. Áno, úplne pohode. Dobre, tak poďme pod bod 5, majetkové veci, mesta Banská Štiavnica. Peťo, nech sa páči, spravodajcom ste 5 a 5B, tam sa posúva, Bčko sa vypustilo, čiže Cčko bude ako Bčko. Ja si idem tie čísla s Mirkou. Ďakujem pekne, pani primátorka. Čiže máme pred sebou materiály vlastne na prevod pozemkov pod písmenom 5A. Jedná sa vlastne o pozemok oddelený geometrickým plánom vo výmere 56 m štvorcových a 5 m štvorcových na ulici Spojná. V materiáli máte všetko vypísané, aj stanoviska vlastne oddelenia výstavby, cestného správneho orgánu, správy majetku, ktoré súhlasia s prevodom. Jedna sa na ulici Spojné si chcú dať do poriadku vlastne, čo sa týka opodných múrov smerom na ulicu, kde po zameraní sa vlastne zistilo, že čas pozemku sú na našom a týmto sa to vysporiada. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Uzatváram diskusiu, poprosím o prezentáciu, o návrh na uznesenie. Ďakujem, Peťo, za slovo. Janko. Predkladám mestskému zastupiteľstvu návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Banskej Štiavnici podľa zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 91 zbierky a nasledovne za A berie na vedomie, za B schvaľuje v zmysle predloženého materiálu. Ďakujem pekne. Poprosím o prezentáciu a následne hlasujme o uvedenom bode. Uznesenie bolo prijaté a to za uznesenie bolo 9 poslancov proti, nikto zdržal sa, nikto nehlasoval, nikto. Ďakujem pekne, prejdeme k ďalšiemu bodu, posunutý bod predtým 5C, 5B. Máme pred sebou materiál na prevod majetku mesta Banská Štiavnica, to novovytvoreného pozemku, taktiež odčleneného geometrickým plánom vo výmere 382 m štvorcových pod číslom CKN 1440/4 a CKN 5600/2 vo výmere 93 m štvorcových. Je to ako predaj hodný osobitného zreteľa.
Ďalej máte v texte priložené aj mapky, o ktorý pozemok sa jedná. Brezová ulica, vlastne nevyužívaný pozemok v prednej časti, taký nevyužitý trojuholník ako prístup do objektu žiadateľa, a v zadnej časti je to takisto ako pozemok, ktorý sa doteraz v podstate nevyužíval. Toľko k materiálu, otváram diskusiu. Nikto, uzatváram diskusiu, poprosím návrh na uznesenie. Ďakujem. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo Banskej Štiavnici podľa zákona Slovenskej národnej rady číslo 138 z roku 91 zbierky o majetku obcí a nasledovne za A berie na vedomie a nasledovne za B schvaľuje prevod majetku v zmysle predloženého materiálu. Ďakujem pekne za návrh. Poprosím o prezentáciu a následne hlasujte o uvedenom bode. Ďakujem pekne prítomných 10 poslancov, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté, a to za uznesenie 10 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto, nehlasoval nikto. Ďakujem pekne, prejdeme k majetkovému bodu pod písmenom 5D, 5C, predtým 5D. Jedná sa o materiál, kde by mestské zastupiteľstvo bralo námietku voči cene na odkúpenie pozemku parcelné číslo CKM 583/124 do vlastníctva užívateľov. Jednalo sa o to, že pôvodne schválená cena bola 20 eur za meter štvorcový za kúpnu cenu, ako kúpna cena vo výške 5760. Následne nám prišiel teda materiál, kde kupujúci namieta túto cenu ako neprimeranú. Máte tam priložený aj celý ten list, ktorý nám zaslali. Vlastne jedná sa tam, že je to trasa pre vodovod, čo je naozaj tady ide vodovod, vlastne stavať sa na tomto pozemku nedá, vlastne 15 rokov sa starajú, akože prečítate si celý ten návrh. V podstate ide to, že tá pôvodná cena, už sme ju znižovali z 30 na 20, teraz možno na 10, stále trvajú na tom, že ten 10 eur je pre nich akceptovateľné a 20, čo sme schválili, nie je. Čiže budeme schvaľovať alebo neschvaľovať uvedenú námietku. Ak to neschválime, zostane pôvodné uznesenie. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k uvedenému bodu. Uzatváram diskusiu. Nikto nemá do diskusie k tomu. Uzatváram diskusiu. Poprosím teda návrh na uznesenie. Janko. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo Banskej Štiavnici podľa zákona Slovenskej národnej rady 138/91 zbierky o majetku obcí a nasledovne za A berie na vedomie v zmysle ďalšieho textu a za B neschvaľuje na základe podanej námietky a návrhu kupujúcich zmenu kúpnej ceny dohodou stanovenú uznesením mestského zastupiteľstva číslo 73 z roku 24 a nasledovne. Janko, čiže v texte máme neschvaľuje, čiže kto zahlasuje za, tak neschválime uvedenú podanú námietku a zostane v platnosti pôvodné uznesenie. 20 eur. Áno, zostane, keď zahlasujete za neschválenie tejto námietky. Dobre? No. Poprosím teda, prezentujte sa a následne budeme hlasovať o tomto bode. Ďakujem pekne, konštatujem, že uvedené uznesenie bolo prijaté, to je, že námietka nebola akceptovaná. Za bolo 10 poslancov, proti nikto, zdržal sa nikto, nehlasoval nikto, prítomných 10 poslancov.
prejdeme k bodu, pôvodne 5E, teraz 5D. Jedná sa, aby som to dal otvoriť, jedná sa o materiál, kde mesto Banská Štiavnica schvaľuje kúpu pozemkov. Parcely tam máte uvedené vo výmere 67 m štvorcových a 38 m štvorcových. Vlastne. I tak ako máme materiál, jedná sa o pozemky pri materskej škôlke na 1. mája. Kupujeme to vlastne zo zľavou v rámci programu rozvoja vidieka 2014-2020 a je to súčasťou aj toho rekonštrukcie tejto ulici celej chodníka k materskej škole, ale celej ulici 1. mája. Všetko tam máte uvedené, mapka je uvedená. Ďakujem, otváram diskusiu. Uzatváram diskusiu, poprosím o návrh na uznesenie, Janko. Ďakujem, predkladám mestskému zastupiteľstvu návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v súlade s článkom 6, odsek 4 písmena A, zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce a majetkom štátu, ktorý bol zverený mestu Banská Štiavnica v platnom znení za A, schvaľuje kúpu pozemkov, bod 1 a 2, spôsob kúpy v zmysle predloženého materiálu. Ďakujem pekne za návrh. Poprosím, prezentujte sa a následne, páni poslanci, hlasujte o uvedenom materiáli. Konštatujem, že uvedené uznesenie ku kúpe pozemkov bolo prijaté. Zavolo 10 poslancov proti, nikto zdržal sa, nikto nehlasoval, nikto prítomných 10 poslancov. Ďakujem pekne. Následne, ak dovolíte, vyhlásime prestávku, alebo počkáme na rôzne a nejaké bez pani primátorky je to. Čiže vyhlasujeme prestávku 10 minút. 10. Dobre, takže toto ste prešli, hej? Áno. Takže prosím vás, vrátime sa k bodu 4, poskytnutie finančných prostriedkov z rozpočtu mesta na rok 2024. Takže z tej položky, Števko tam, ako som vám napísal, stade pôjde 6700, kde boli dotácie. 6700 eur. Čiže tam ostane na položke 0, my to potom dáme ako do rozpočtové opatrenia, bo to sa musí do takej tabulky a pôjde to do položky 642, ale nejakú podpoložku my tam musíme vytvoriť podľa účtovníctva, bo nebudú to klasické dotácie. A z tejto položky tam nie sú zaúčtované všetky výdavky, tak z tej pôjde, tam som vám číslo napísala 8300. A tie sa presunú na tú 632 aj s tým, s tou podpoložkou, ktorá sa tam vytvorí. A spolu to teda bude tvoriť 10 tisíc. 15 000. Ja to môžem teda, ak by som to mohol prečítal, by som to ja teda ten pozmeňovací návrh, lebo to musím ešte dopísať. Ostatné všetko ostane ešte v kotanách. Áno, čiže návrh na uznesenie bude teda vyzerať tak, že mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje poskytnutie finančných prostriedkov vo výške 15 000 eur pre žiadateľa futbalový klub FK Sitno Banská Štiavnica za účelom spolupráce pri zabezpečení mládežníckych aktivít pre športové činnosti detí a mládeže formou zmluvy o spolupráci. S tým, že bude... S povinnosťou, a tak to zostáva ten text ďalej, hej? Hej.
s tým, že bude presun z položky 642, bude vo výške. Finančné prostriedky budú použité z položky 632. 642? Či pardon, 642 vo výške 6700 eur a 8300 bude z tej druhej položky. Môžete dať hlasovať, ja to dopíšem potom. Návrhová... 2-2-3, tuším. Tak ako to zaznie? Môžete hlasovať nikomu otevka? Predkladám mestskému zastupiteľstvu návrh na uznesenie... Návrh na uznesenie na prijatie pozmeňovacieho návrhu od pána poslanca Štefana Mičuru v zmysle predloženého návrhu. Poprosím vás, zaprezentujte sa a následne o predloženom návrhu hlasu. Prítomný 10, proti nikto, zdržal sa nikto, konštatujem, že uznesenie bolo jednohlasne prijaté. Takže ďakujem pekne. Prosím. Toto bol pozmeňovací. No a teraz zmenený vlastne celý. My sme tam mali tá zmena predkladateľa, čo tam bola. To už boli takže kontakt. Áno, kontaktné. On to prečíta celé s tým. OK. Aj tú úpravu, aj z čoho z toho položiek, oni pôjdu, takže už potom toto je bezpredmetné. Nech sa páči, ak ešte niekto. Čo sme si odsúhlasili, to máme. Si si neodsúhlasili, tak presne tak. Či nemáme? Nás treba viesť, treba nám to napísať. Ale no. Už máš lepšiu náladu. Ja? Ak nie, ďakujem vám veľmi pekne aj za účasť a želám ešte príjemný tech.